vypčemnem dole. Čo? No, Tania, chceš byť na kamere? Ideme do sály. Odchod, hej, do sauny. A tu je malá koliba. Počkaj, poď tu pred kolibu. Je aj pre toho psa, aha. Hej. Napísané pozor, zlý pes a gazdina ešte horšia. Aha. Tam je napísané. Koliba. Roberto. No, už tu vidíme ovčiaka jedného veľkého. Prázdny pes. Toto je náš pes, toto. Počkaj. Počkaj, už ho máme. Máš ho? No, Oj, Rexík. A tu poď zobrať. počkaj. Aký pes, krásny. Nehryzie? Nehryzie. Môj Ne? Lenko. Sa mi zdá, že on ani sa nehybe. Nehybe. To znamená, že Zamrzol. Dlho tu bol bude vonku. kamenný pes. Dlho je. No poď sem zobrať. Čo? Toto. Tu gazdina, pozor, zlý pes a gazdina ešte horšia. Ja. Tu je. Tu. Pozri. Juri. Pozor, zlý pes a gazdina ešte horšia. Poď bližšie, aby bolo vidno, Aha, čo tu je napísané. hej. Vidíš? Aha, pozor, zlý pes. A gazdina ešte horšia. No, a kolibka tu je. Juri. Koliba v lete je otvorená. Krásny. Preložené. No škoda, že je kamenný. Hej, Juri, koliba v lete sa tu dá vojsť do koliby. No áno, toto je koliba. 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 No poď, lebo mám len šlapky. No dobre.